Milovaní bratia a sestry, hovoríme teda o svetcoch, ktorí boli v službe života. A áno, aj v rámci dnešného sviatku môžeme povedať, že to svoje srdce formovali podľa božského srdca. V každom z nich samozrejme sa prejavovala tá milosť na vlastný spôsob toho, ktorého svetca. Lebo milosť Božia tak pôsobí, že podobne ako tá istá voda padá do záhrady na fialku a fialka vyzerá inak, ako napríklad konvalinka, alebo ruža, alebo strom. A tak je to aj s milosťou Božou, ktorá pôsobí podľa prirodzenosti toho, ktorého srdca. A dneska krásne aj tie texty, ktoré boli aj o tom dobrom pastierovi, naozaj môžeme v istom zmysle aplikovať aj na tohto dnešného sveta. Jeho život je dramatický. Začal dramaticky. A potom sa to objavovalo aj v jeho živote viackrát. Tak skúsme si vypočuť ten jeho životný príbeh. Narodil sa v obci Portelli, nedaleko Barcelony, v Španielu. Volá sa Raimund Nonnatus a žil v 13. storočí. Bol súčasníkom nášho zakladateľa svätého Františka. Zastavme sa pri jeho mene, pri tom latinskom prídavku Nonnatus. Čo to znamená? Nenarodený. Prečo mu dali taký prídavok tomu Raimundovi? Nožka, to je tá dráma. Hneď na začiatku jeho života. Lebo matka jeho, keď on bol v jej živote, zomrela skôr, než on sa narodil. Tak je ale otázka, ako sa narodil, keď zomrela. Keď umývali práve mŕtve telo jeho matky, tak zase zistili, že dieťa sa v jej lone ešte hýbe. No tak ale koho dostaneme von? No viete, španielskí grandi, tí nosili pri sebe meče, tak toho jedného príbuzného tej matky napadlo, no urobíme cisársky rez, tak vtedy ešte ten pojem možno nepoznali, ale skrátka tým mečom rozrezal jej brucho a z neho vyňal toho ešte žijúceho chlapčeka. A preto to príjmenie Nonnatus, lebo sa nemal vlastne narodiť, ale Božia prozreteľnosť pôsobila tak, že sa nielenže narodil, ale mnohých potom vo svojom živote zachránil. Predstavte. Že ten cisársky rez sa stal niekedy okolo roku 1200. Chlapec sa vyvíjal normálne, úžasne, bol bystrý a preto išiel študovať. Otec ho dal na štúdia. Lenže on sa chcel stať kňazom a otcovi sa to nepáčilo. No ale Božia milosť bola silnejšia a preto Raimund Nonnatus v roku 1224, teda ako 24-ročný, vstúpil do rehole mercedárov. Založil svätý Peter Novoskov. Čo bolo hlavným cieľom tejto rehole? Vykupovanie otrokov odkiaľ? Z moslimského zajatia. Viete, v tej dobe, keď som spomenul, že bol súčasníkom svätého Františka, aj naši prví bratia, prví mučeníci, tiež boli zabití.
Takže on sa začal venovať vykupovaniu otrokov z moslimského zajatia. Raimund sa veľmi horlivo venoval tejto nebezpečnej úlohe. Najprv vykupoval týchto otrokov na španielskom území, ktoré bolo obsadené Maurami, a potom sa odobral do Alžírska, aby tam vykupoval zajatých kresťanov z otroctva. A tak ho zaujal osud týchto nešťastníkov, že keď nemal peniaze na ich vykúpenie, tak čím ich vykupoval? Alebo vykúpil tam jedného z nich. Že sa sám vydal, aby jeho urobili otrokom a toho zajatého otroka prepustili. On to trpezlivo znášal, ten otrocký život, všetko, čo bolo s tým spojené. A usiloval sa aj tam, ako otrok, tým Maurov plniť svoje kňažské poslanie. Čo je hlavnou činnosťou kňaza? No preto, čo niekedy ľudia majú kázanie, nie? Ohlasovanie evanjelia. Takže on tam ohlasoval Krista, ale ohlasoval ho nielen zajatým kresťanom, ale aj moslimom a židom. No, to sa im páčilo? No, vôbec nie. Tak rozhnevalo ich to natoľko tie mohamedánske vrchnosti, že keď on neprestával kázať a ohlasovať Krista, viete, čo mu urobili? Dali mu zámok na ústa. No ako mu ho tam dali? Najskôr mu prepálili hornú peru, takým kutáčom nejakým žeravým, potom dolnú peru a tam mu zavesili ten zámok, aby nemohol hovoriť, nemohol otvoriť ústa ani pípnuť. Otvárali mu ten zámok, mu dávali dolu, len keď sa potreboval niečo najesť. No však hádam mu tam nedávali každý deň nejaké prepichové kurence alebo čo jesť. Dali mu raz za čas niečo najesť, aby nezomrel od hladu. Našťastie po 8 mesiacoch ho vykúpili jeho spolubratia a podarilo sa teda mu z toho bolestného otroctva dostať. Keď sa pápež Gregor IX, ktorý v tom čase bol na pápežskom stolci, keď sa dozvedel o jeho hrdinstve, tak vymenoval ho v roku 1239 za kardinála, 39-ročného. Okrem toho ho požiadal, aby prišiel do Ríma, kde by bol pápežským poradcom. Raimund sa vydal na cestu z Španielska do Ríma, ale neprišiel do cieľa. Uprostred cesty v mestečku Cardone, nedaleko Barcelony, ho prepadla silná horúčka, ktorej podľahol 31. augusta 1240. Čiže zomrel 40 ročí. Pochovali ho v miestnom kostolíku svätého Mikuláša. Ten, čo skoro premenili na veľkú svätyňu z úcty k tomuto svätému reholníkovi, ktorý konal divy za života, ale i po smrti. Tak to býva u svätých ľudí, že oni nekonajú veľké veci len za života, ale ešte aj po smrti. To je príklad, čo? Deti. To je sláva, nie? Ale ktorú dáva Boh, ale má aj druhú stránku, jak sme počuli. V roku 1657 pápež Alexander VII dal zaradiť Raimunda Nonnata do rímskeho martyrológia a pápež Inocent XI
na jeho sviatok na celú cirkev. Toľko z jeho života. Nejaká malá aplikácia na náš život. Čiže ten Raimund dostal príjmenie non natus, nenarodený. A za svoj život vďačil tým blízkym ľuďom, ktorí ho zachránili v tele jeho mŕtvej matky. Koľko detí sa dnes nenarodí, lebo ich živé matky a aj príbuzní, ktorí okolo tej matky sú zhromaždení, súhlasia s usmrtením detí, ktoré čakajú na svoj pôrod, ale sa ho nedočkajú. Náš svet potrebuje čím viac takých ľudí okolo matiek, ktoré sú duchovne mŕtve a chcú ísť na interrupciu, aby ich od tohto kroku vedúcemu k usmrteniu ich živého dieťaťa odradili. To je jedna vec. K tomu vykupovaniu otrokov. Dneska sme čítali aj v prvom čítaní, že ja vyhľadám stratené ovce, alebo tie, ktoré sa zatúlali, alebo tie, ktoré sú v nebezpečenstve. A v modlitbe dneska sa modlili, že Pán Ježiš koná skutky lásky v dnešnom svete. Alebo aby konal. No, ako to koná? Cez ľudí, cez kresťanov, cez teba chce konať tú lásku. Pri tomto ozaj jeho diele vykupovania otrokov ho inšpiroval Ježiš, ktorý však povedal, nie čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších, mne ste to urobili. Že on v tých otrokoch videl Krista Ježiša prikovaného. Dnes je mnoho ľudí v otroctve. Ako? Najrozmanitejšieho druhu. Dneska sú otroci drog, že? Drogovej závislosti. Dneska unášajú deti, také, jak sú tu, aby ich zavreli do otroctva, kde ich naučia aj drogovému spôsobu života, ale kde na chúťky zvrátené, tí boháči, ktorí nevedia, čo o roztopaše a nevedia sa vplatať do kože, tak už im nestačí normálny spôsob. Musia si na tie chlípnosti vyhľadávať takéto nevinné deti a prsniť ich a doslova ako materiál ich použiť a zničiť za pár týždňov alebo mesiacov života. Videl som taký dokument. No to ale nedajú do našich médií. To nedajú. Kdeže? Aj proti tomu filmu Brojili. On bol v Amerike natočený. Natočil ho ten, čo hral Ježiša Krista v tom filme Umúčenie Krista. Ten Javier. Ale to je otroctvo odporné. Dneska som čítal, že išli sobáši v Disneylande vo Francúzsku, že sobáš tam išli mať. Zrazu si všimli, že tá nevesta je nejaká podivuhodne maličká, útla. No mala 9 rokov. Tak oni išli zase tam niečo takéto robiť, aby propagovali niečo takéto zvrátené a deťom to premietali niekde. Čiže tých otroctiev je dneska toľko. No, nájdu sa Raimundovia, no nátusovia, ktorí budú vykupovať z otroctva tieto obete.
Zámok, ale nie obrazne, ale doslova. Tak ani my sa nemôžeme nechať umlčať pri ohlasovaní Krista. A nám chcú dať zámok len aký, naozaj len nejaký obrazný. A my sa hneď necháme, aj to není tolerantné, aj to není korektné, aj tým sa niekoho dotkneme. A že predsa ohlasovať Krista, to je ohlasovanie pravdy, to je ohlasovanie dobra. To není úloha len kňazov, to je úloha všetkých pokrstených. Vy ste soľ zeme, vy ste svetlo sveta. Vy ste neboli zažatí, aby ste sa skrývali doma so svojou vierou. Vy ste boli zažatí a postavení na svietnik, aby ste svietili a ohlasovali Ježiša Krista. Lebo nie je väčšieho dobra, nie je ničoho krajšieho a vzácnejšieho než Ježiš Kristus, ktorého srdce dneska počujeme byť tu aj pri svätej omši, jak bije láskou ku nám. A ako má radosť, keď nájde tu jednu ovečku. Tak, prosme dnes aj svätého Rajmunda, aby nám vyprosil tú